Svetový šampionát rally pretekov je v plnom prúde, no aj ten slovenský už klope na dvere. V Prešove sa zišli pred sezónou predstavitelia Slovenskej asociácie motoristického športu na valnej hromade. Na východ zavítali aj organizátori jednotlivých podnikov seriálu majstrovstiev Slovenska, ale aj všetky posádky, ktoré po preškolení získali jazdecké oprávnenia na nadchádzajúcu sezónu. Viete, kto zastrešuje automobilové preteky na Slovensku? Slovenská asociácia motoristického športu je vlastne skratkou SAMŠ a je to národná športová autorita vo vzťahu FIA, ktorého sme členmi podľa článku 3.3. To znamená klubov, ktoré držia športovú autoritu v danej krajine. Neoddeliteľnou súčasťou asociácie je aj dodržiavanie a kontrola predpisov z nariadenia Medzinárodnej asociácie FIA, no jej úlohou je aj schvaľovanie tratí na jednotlivých pretekoch či homologovanie automobilov. S každou súťažou sú spojené aj prípadné protesty, a to je opäť v pôsobnosti SAMŠu. Ozaj, bez tejto asociácie by sme sa asi nezaobišli. Jedným z hlavných organizátorov rally podujatí je zohratý kolektív Slovakia Rally systému. V sezóne 2006 bude organizovať 3 automobilové súťaže. Začíname v Prešove, potom budeme robiť rally Suzuki Autosalon v Nitre, alebo trate tam sú pekné v okolí Zlatých Moraviec, takže možno, že tam sa aj presunieme. A poslednou súťažou, ktorú budeme robiť tohto roku, je rally Bratislava. Okrem toho, tohto roku prvýkrát ideme zorganizovať aj automobilový slalom, ktorý bude v polovici leta v Prešove. Ak si však myslíte, že zorganizovať jeden podnik seriálu majstrovstiev Slovenska rally je jednoduchou záležitosťou, tak sa mýlite. V takej súťaži nám pracuje nezriedkavo 300 až 500 ľudí ako priamych usporiadateľov. Všetko, čo je predtým, je výber trate, dohoda so všetkými dotknutými orgánmi, organizáciami, súkromnými majiteľmi ciest a pozemkov. Je to široký proces vybavovania tých povolení. No a potom, keď už toto zvládneme, musíme samozrejme pripraviť itinerár, napísať celú trať, rýchlostné skúšky musíme špeciálne prejsť, aby zodpovedali bezpečnostným kritériám a predpisom. A samozrejme potom musíme zohnať neskutočne veľa usporiadateľov, ktorých máme po trati a ktorí vlastne dávajú pozor, aby nedošlo k nejakým újmam na zdraví a k nejakým zbytočným úrazom. Druhou skupinou, ktorá sa venuje zabezpečeniu rally súťaží, je Autoklub Košice. Autoklub Košice organizuje samozrejme našu vlastnú súťaž, to je Rally Košice. Podielame sa na organizácii Rally Matador Tatry a zrejme uvidíme ešte, ak sa vyvinie situácia, aj SEAT Rally Banskej Bystrice. Špecifickým a vôbec prvým podujatím majstrovstiev Slovenska bude súťaž v Maďarsku, kde práve Košičania zabezpečujú účasť slovenských posádok. Bude to vôbec prvá možnosť získať body do slovenského šampionátu. Maďarské posádky uvidíme po minuloročnej skúsenosti na konci októbra zasa v Košiciach. V podstate my sme uzavreli ešte minulý rok dohodu s Maďarskou rally komisiou, že v Košiciach by sa mala minimálne 2 roky usporiadať súťaž započítavaná do maďarského seriálu. Je to otázka, prečo je to tak robené. Myslím si, že má to veľké výhody pre slovenskú stranu, hlavne v tom, že to, čo vidia diváci, to je otázka účasti množstva jazdcov z Maďarska. No a už tradične sa seriál majstrovstiev Slovenska presunie aj do srdca Gemerát do Rožňavy. V tomto roku so zásadnou zmenou. Termín podujatia organizátori presunuli na začiatok júna. Uvažujeme s jednou zmenou, že by sme asi nešli na revúdskú stranu. Chceli by sme tam jednu novú rýchlostku, takú zaujímavú, pripojiť. Zatiaľ je to tak, že na tých 99% by mala ísť Rožňava. Ja si myslím, že tohtoročná sezóna je pripravená v podstate dobre. Máme dostatok podujatí na to, aby sme mohli vyhlásiť majstra Slovenska, o to v prvom rade išlo. Na záver si pripomeňme kompletný slovenský šampionát. Štartujeme 1. aprílový víkend spoločným podnikom v maďarskom Egri. Na konci apríla sa stretneme v Púchove. Rally Prešov je naplánovaná v polovici mája a v Rožňave sa rozozvučia motory 9. a 10. júna. Začiatok júla bude patriť Banskej Bystrici, v septembri nasleduje Nitra a na prelome septembra a októbra zasa Bratislava. Šampionát vyvrcholí 20. októbra v Košiciach.